Nachádzame sa v Stupave, a to na mieste, kde sa rodí tzv. Tekutý chlieb – pivo. Nápoj starý vyše 6000 rokov, ktorý obsahuje vápnik, fosfor, horčík a kremík. Je obľúbený dodnes a svojej obľúbe sa zrejme bude tešiť ešte pekných pár rokov. Viete aj, ako sa tento štvrtý najobľúbenejší nápoj na svete vyrába? Zo sladovne privezieme slad, ktorý si následne pomeleme na správnu hrúbku. V podstate dôležité je to, aby nám zostali šupky, tzv. Pluchy celé, ktoré nám v podstate vytvoria po pomletí v nádobe vrstvu, ktorá pomáha pri tom, aby sa nám dobre cedilo. Základný slad, čo používame, je slad plzeňský, mnichovský, potom používame karamelový slad na prifarbenie, prichutenie a takisto slad tmavý, ktorý nám dá farbu napríklad pri tmavom pive. Z mlyna nám dopravník dopraví slad do scedzovacej nádoby, zároveň si tam púšťam horúcu vodu, vznikne nám z toho kaša, treba tam udržiavať cukrotvorné teploty, potom vlastne nám vzniká sladina, ktorú predsedíme do tzv. Chmelovaru, vedľajšej nádoby, kde už sa to varí pri 100 stupňoch s chmelom. Ten chmel dá tomu pivu horkosť, chuť, vôňu, v konečnom dôsledku aj zakonzervuje. Po dovarení, ktoré trvá asi 1,5 hodiny, záleží od druhu piva, vzniká nám tzv. Mladina. Mladinu potom zachladíme na 10 stupňov, môžeme nasadiť kvasnice a môže začať proces kvasenia. Podľa druhu piva zvolíme aj potrebné teploty, čiže pri spodne kvasených pivách používame iné teploty ako pri vrchne kvasených pivách. Spodne kvasené piva, v podstate idú tam iné kvasnice, kvasí to pri 10 stupňoch, vrchne kvasené piva, zase treba tam na vrchne kvasené pivo kvasnice a kvasí to pri 20 stupňoch. Rozdiel medzi 10, 11, 12 nám dáva množstvo sladu, ktoré použijeme, čiže viacej sladu, viacej cukru, čiže aj vyššia stupňovitosť potom piva uvareného. Po schladení mladiny na zákvasnú teplotu je dielo prečerpané do kvasných nádob, tzv. Spiliek, kde prebieha hlavné kvasenie. Tu kvasinky premenia skvasiteľný cukor na alkohol, CO2 a teplo. Hlavné kvasenie trvá zhruba týždeň až 9 dní. Po vykvasení vzniká mladé pivo, ktoré je prečerpané do ležiackých tánkov, kde leží ešte 3 týždne na teplote 2 stupne. Pivo tu dozrieva, je odležané, číri sa a naberá správne chute, vyvážené, čo sa týka horkosti, sladovosti a pekne krásne dokáže to pivo dozrieť. Takže od dňa, kedy ho uvaríme, tak až o mesiac sa bude konzumovať. Konkrétne teraz tu v týchto tánkoch robíme ležiacké piva, to znamená, že 11, 12 ležiak, tmavú 13 a konkrétne dnes varíme zázvorový ležiak, alebo lepšie povedané, ležiak so zázvorom. Do kvasnej nádoby nasadzame kvasnice, asi 10 litrov, sú to tekuté kvasnice na spodné kvasenie. Naše pivo je nepasterizované, nefiltrované, hovorí sa tomu aj živé pivo, preto je bohaté na vitamíny a je zdravé pre organizmus. Najlepšie po nejakom športovom výkone si dať jedno pivečko, kde sa vrátia späť opäť všetky proteíny a všetky látky, ktoré potrebujeme, ktoré sme stratili pri tom športe. Je dôležité aj to naše pivo skladovať v dobrých podmienkach, keď je zakúpené, to znamená do 10 stupňov Celzia, lebo stále pracuje, stále sú tam tie látky, ktoré to pivo vlastne pracujú ďalej. Vyrábame piva ležiackého typu, znamená svetlú 11, polotmavú 12, tmavú 13. To sú piva ležiacké alebo tzv. Lager, spodne kvasené, a potom sú piva anglosaského typu, sú ale, takže čo viem, Red Ale, India Pale Ale. Robíme aj nemecké pšeničné piva, Weizenbiery takzvané, alebo Weissbiery. Rozdiel je v kvasení, sú iné kmene kvasnica používajú, takže vrchne kvasené kvasia pri 20 stupňoch Celzia, naše ležiaky pri 10 stupňoch Celzia. Po správnom vykvasení a dozretí piva sa pivo vyznačuje kvalitným nasýtením a hlavne kvalitnou penou, ktorá pôsobí ako ochrana v pohári pred oxidáciou a aby bolo to pivo správne lahodné a správne pôsobilo a robilo to, čo má v tele. Ja vám chcem mene Stupavaru poďakovať za pozornosť a zapamätajte si, že najlepšie pivo je to, ktoré necestuje. Na zdraví. Ak chcete vidieť, ako sa vyrábajú ďalšie zaujímavé veci, sledujte nás každý mesiac.
A nezabudnite odoberať náš kanál na YouTube a prihláste sa na našu facebookovú stránku www.akosavyrába.sk.